Tak ahojte všetci po dlhom čase, vychádza to dneska, že to je presne mesiac, kedy som naposledy vysielal. A, takže myslím, že na ten časový odstup asi bude o čom hovoriť. Ja som si nejaký konkrétny scenár pre dnešný stream, ale v podstate som vychytal, alebo respektíve vybral som si posledné správy, ktoré zamávali internetami. Mám tu či už krízu v Venezuele, mám tu nazvem to kauza Tether, novinky s IOTou, alebo vlastne, čo sa stalo aj s burzou, respektíve futures burzou Digitex, a čo sa vlastne môže stať ku každému a shitcoinu v budúcnosti. Keďže vlastne nemám nejaký konkrétny scenár, tak v podstate by som opäť privítal akúkoľvek vašu aktivitu, že mi napíšete do komentárov, čomu by ste sa dneska radi venovali. V podstate chcem venovať tomuto streamu zhruba asi 30 minút a pokúsiť sa opäť aktualizovať ten môj aktuálny pohľad na celkový trh. Pokiaľ ste si ale prišli len preto, že či vás zaujíma, či som stále bearish alebo bullish, tak vám hovorím, že som stále bearish. Takže pre tých, čo potrebovali odpoveď na túto otázku, tak to môžu kľudne vypnúť. Tí, ktorí vás zaujíma trošku viacej, možno, že prečo to tak je, tak môžete pozerať ďalej, čo ma samozrejme poteší. Ja vás zdravím ešte raz všetkých, ktorí ste teraz prišli, už teda tu máme nejaký hodný počet a vidím tu samé stálice od Petra Kodelku, Pavla Mišika, Jozefa Švancaru, Judorf, Rudolf Bohoslav, Jan Hammer, Roman Kryžák, Viktor Šimon, Tomáš Vicen, Martin Boháč. Čaute, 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 čaute. Takže začal by som asi hneď prvou vecou, ktorú by som komentoval, a to je určite vlastne situácia s Tetherom. No, tu si samozrejme pomôžem aj trošku grafmi. Keby to mal zhrnúť a počiarknúť svojimi myšlienkami, je tým, čo sa vlastne popísal na internete. Ide vlastne o to, že určité americké orgány v podstate odhalili alebo informovali o tom, že Tether v skutočnosti nie je backupnutý alebo nie je zálohovaný jednej voči dolárom. A to v podstate samotný Tether aj pripúšťa na svojich oficiálnych stránkach, že už od nejakého dátumu, čo si myslím, že zhruba 2-3 týždne, nemusí byť každý jeden Tether backupnutý reálnym dolárom, o čom vlastne môžeme diskutovať, či to vôbec je nejako relevantné za tom na to, že sa bavíme o samotných dolároch. A potom správa z 30. apríla, kde vlastne právnik Tetheru pripúšťa, že v podstate len 74% celkového obehu je vlastne backupnutých nejakým cashovým ekvivalentom v dolároch. Hej. Hovorí sa vlastne o 850 miliónoch, ktoré teda v podstate ako keby zmizli, tam už boli presuny zľava doprava, či už vlastne do Tether nejakého pevného úložiska, čo vlastne môžete vidieť aj cez alerty, whale alerty, ktoré upozorňovali aj na obrovské prenosy do Tetheru. Oni tomu hovoria vlastne ten treasury, hej, to úložisko, alebo bezpečné miesto, kde vlastne nie je Tether na burze, ale vlastne mimo burza je to nejaké centrálne miesto, kde sa nachádza. Takže boli tam ešte raz proste fluktácie pohyby s Tetherom a v podstate teraz je situácia dosť naštrbená, a čo samozrejme tomu odpovedajú grafy, hej, teda že Bitfinex je o dosť vysoko, už teda ten rozdiel tam nie je taký ako nazvem to drastický, myslím, že tam bolo o pár dolárov viac, alebo aj ten percentuálny bol tam rozdiel vyšší, a momentálne ale Bitfinex, nech sa na to rýchlo pozrieme, traduje za 5745, je Bitfinex, no a keď ideme na Bitstamp, tak ten je na vlastne úplne iné úrovni, čo je 5396 aktuálne. Čo si o tom mysleť? Hej, môžeme si o tom mysleť veľa, môžeme si o tom mysleť málo. Ja si osobne myslím, že chlapci nejakým spôsobom buď teda potrebujú opustiť market, že jednoducho
Nebola tam iná možnosť, ako to potlačiť hore cez nejaké spoofy objednávky na v order booku, tak to proste riešia cez TTR a falošnými správami. Je to také vždycky zmiešané, tie pocity na Twitteri. To mám na mysli, že sú ľudia, ktorí obhajujú TTR, sú ľudia, ktorí neobhajujú TTR, hovoria o tom, že vlastne to je cesta do pekla, alebo vlastne to je centralizovaný coin. No na druhej strane vždycky v podstate tie tvrdenia alebo respektíve negatívne informačné zásahy voči Tetheru v podstate boli vyvrátené. Tým ale nechcem sa stotožniť s týmto tvrdením a hovorím o tom, že je tu možnosť, že tá manipulácia len čisto účelová a v podstate informácie, ktoré čítame, vôbec nemusia byť vlastne pravdivé, pretože opäť je to niekto, kto má kontrol nad týmto coinom a prakticky treba si uvedomiť aj to, že Bitfinex úradom veľmi šikovno uteká, takže oni v podstate ani nemajú potrebu nám, ako poviem bežným smrteľníkom, nemyslím už teraz nejaké americké úrady, reportovať pravdivý stav tej celkovej kapitalizácie a všetkých tokenov v obehu. Takže jednoducho so zvyhnutým prstom alebo s troškou kritického myslenia hovorím, že môže byť práve tých 5700 exit a nejakých tých veľkých veľrýb práve na tej rezistencii, ktorá sa vytvárala niekoľko mesiacov. Čiže taký ten šikovný trik, kedy teraz tu môže, že niektorí ľudia ešte naskáču na logi, pretože ten pomer, keď sa to pozrieme to na štatisticky, tak máme vlastne o 0,6, čo vyzerá takto škaredo, ale v každom prípade longy sa začali nejakým spôsobom prebudzať. Opäť, nie je to nič drastické, ale jednoducho sa prebudzajú. Takže shipping tam proste niečo také, toto máme BitMEX, že by sme v podstate, ťažko sa mi to teraz bude kresliť a bola by to len vlastne len línia, že dajme tomu, tu nám máme rezistenciu, ak si tú čiaru vyznačíme a dáme si ju hrubou a videli by sme to lepšie, tak nie sme od toho ďaleko a samozrejme tá spúšť môže prísť ďaleko skorej, ako to bolo niekoľkokrát vlastne na tejto úrovni, kedy sa nám vytvorila rezistencia na 4200 a tu sme mali jeden šup, ďalší šup, čiže tam prišli ako prakticky ten reálny sell, že neviem, ako samozrejme likvidácie, ale ten reálny sell tam prišiel a predčasný výplach. Takže myslím si, že z tejto úrovne vieme ísť veľce rýchlo dole. Alebo sa nám vytvorí ešte niečo podobné, aj keď tá formácia je úplne iná. A budeme si vytvárať support niekde na nejakých 5000, nejakú tú psychický support nasledujúci mesiac, až potom vlastne rúpneme dole na 2500, prípadne nižšie. To, čo vlastne sledujem, tak sledujem dosť často tie orderbooky, ktoré myslím si, že viem veľmi dobre čítať a trafiť sa do tých čísel, ktoré sú podstatné a to dno plus minus 5%. Zaujímavé ma úrovne $2600, pokiaľ pôjdeme nižšie, tak to je zhruba 1800 v súčasnosti, pri súčasných podmienkach. Myslím si ďalej, že celkovo Twitter sa snažil doteraz veľmi hypovať Bitcoin a celkovo krypto a už tá nálada znova utícha. Ale taký slabúčky pokus bol vlastne aj dneska od CryptoRenda, ktorý naznačoval, že vlastne wow, týždňový volium vo Venezuele prudko narastá. Tam sú teraz obrovské nepokoje. Jednoducho samozvaný prezident pustil doslova do ulic vojenské jednotky, ktoré tam zrážajú ľudí, že doslova vlastná vláda si vraždí vlastných ľudí. To je ale na inú tému. Je tam proste obrovský neporiadok, čo vidíme vlastne o tom, že peniaze politujú proste doslova po zemi. Ten venezuelský bolivar nemá hodnotu a CryptoRent to sa snaží hypnúť. Toto sú ale objemy vo venezuelskom bolivare, nie v bitcoinoch. Čiže to som tu vlastne aj na to som narážal. Áno, presne volím v bolivároch a tu na vlastne už vidíme, že ten oproti all time high, tam je nejaký veľký nárast. Čiže to sú pre mňa osobne benevolentné informácie. Toto isté sa deje vlastne aj v Indonézii a aj na Filipínach. Hej. Ale ináč, že by teraz Venezuela mala vytlačiť Bitcoin nejako hore,
To si netrúfam povedať, pretože tá kúpna sila Bolívaru je úplne v prdeli. Čiže pokiaľ by to prišlo skorej, tak ešte tomu verím, hej. No, čo sa stalo aj napríklad s Digitexom, tak ja sám som skoro naletel na tento Ponzi, pretože všetci to ospevovali vzhľadom na to, že vznikol proste nejaký ten, jak to nazvať, vznikol to nejaké všeobecné povedomie proste, že BitMEX je na hovno, všetci čo tam tradujú, tak proste nevedia otvoriť trade, nie je tam likvidita, blá blá blá, hej, tak proste táto negatívna správa, informácia vytvorila ponuku a v podstate aj dopyt po tom, aby existovala nejaká alternatíva. Tá si chvíľku hovorila, že Digitex, hej, mala to byť futures brusa s vlastným tokenom. Čo sa stalo? Tak stalo sa to, že vlastne to celé rúplo o 70% v priebehu pár minút. Tak toto vyzerá na grafoch. Teraz mám otvorený CoinGecko. Hej. A ide o to, že keď si pozriete vlastne videjka od CEO, čo nejaký Brit, tak to je proste maximálne neprofesionálne. Človek, ktorý sa postavil pred kameru na pol hodinu a rozprával tam o tom, ako jeho developeri nevedeli implementovať. Myslím, že to bol celodenný volume agregovaný všetkých burs. Akože pre mňa informatika, keď toto počujem, tak mi rovno grcám, proste mi je z toho zle, pretože to sú úplne primitívne veci. Pokiaľ sa im podarilo rozbehať také niečo, ako sú vlastne grafy a nejaké candlesticks, tak toto je záležitosť pre nejakého aj priemerného kodera. V podstate pár minút, aby také niečo zimplementoval. Čiže tam sa ukázalo, že to je obrovský amatérizmus, to čo stojí za tou burzou. Takže Digitex by som vôbec neriešil. Lebo, ako hovorím, proste na vlastný obraz to, čo spravil ten CEO, ako bol, človek môže byť vulgárny, ale to bol jednoducho odpad. Hej, tak nevyzerá reprezentatívec, alebo tak sa nereprezentuje firma, jak niekto po hodinu nadáva, že jeho developeri sú na hovno a ešte sa im tam pomaly ide vyhrážať na to, aby ten projekt fungoval cez nejaké verejné video, tak to bola úplne čistá komédia. Objavila sa správička aj v našom Telegrame. Je to zo stránky Nasdaq Trader, tak neviem, či to je v podstate aj akože official, ale takisto ako je vlastne Liquid Index na Bitcoin, ktorý tiež agreguje informácie, takisto podľa údajne to vychádza, že vlastne od 1. maja by mal byť a Liquid Index na Ripple, čo možno, že keď dáme, že XRPLX, tak a dokonca, áno, už to funguje, takže je to oficiálne a tradíme vlastne od včera, takže teraz keď dáme 30 minútovky, tak vám to rovno ukážem z halúze. Tam sa samozrejme nič nedieje, lebo to funguje od včera, takže existuje vlastne už oficiálne, tuto vidíte, na Nasdaqu Liquid Index na Ripple. Aj to sú 30 minútovky, takže nič sa tam nedieje momentálne. Volume ani nie je vidieť, z toho to nevyčítate úplne nič. Ten ticker je vlastne XRP LX. A to vlastne je aj BELX, keď si dáte Brave New Coin, BELX Bitcoin. No, a taká pozitívna správa, pretože ja som typický IOTA fanúšik, IOTA obhajovateľ, tak IOTA trošku strelila hore, ale veľa traderov tam očividne čakalo proste na tento pohyb, čo aj v skupine chalani písali. Tak to dlho nevydržalo a vidím, že to tu už sa to pekne zosypkáva. Tak IOTA ohlasila vlastne spoluprácu s Land Roverom, ktorý už demonstroval vo svojom videjku, ako implementoval smart voletky, čiže išlo tam aj už o nejakú ilustráciu toho, kedy auto proste príde, zaplatí si mito, zaplatí si parkovné, čo opäť otvára ďalšie dvere nejakej autonómnej prevádzke a prenajmu vozidiel. Po tomto vzore by som asi aj typoval, že
budú opakovať luxusné značky, ktoré zaberajú proste klientelu, menšiu klientelu, kedy vlastne tá globálna adaptácia ide cez ľudí menších rozmerov alebo teda menšieho počtu, a následne sa proste budú pridávať komerčné značky, ktoré v podstate tiež fungujú na týchto princípoch aj doteraz, aj iné vlastne tie inovácie, kedy príde automobilka s nejakou prevratnou novinkou, napríklad to môže byť Mercedes, Lamborghini a tak ďalej, a postupne vlastne sa to iteruje v neskôrších rokoch aj u komerčných značkách. Čiže tá globalizácia a smart voletiek typujem, že príde asi tak najskôr, hej, zhruba v priebehu 5 rokov. A preto tak trošku špekulujem a spájam si to s možným predstavením a respektíve predajom Roadstera 2, kde som teda dal aj verejný prediction, že teda Alta, respektíve Tesla, by mohla integrovať smart voletky v roku 2020, čo by aj korešpondovalo tak trošku s mojou predikciou, ktorú už vlastne mám, myslím, že 2 roky. Alebo to, buď to bolo koncom 2017, alebo začiatkom 2018, to už si presne nepamätám. Čiže bude zaujímavé to sledovať, či sa šeredne mýlim, alebo teda sa náhodou trafím a dostanem z toho dieru z koláča. Ale je každopádne zaujímavé sledovať, že Jaguar už teraz implementoval, alebo teda chystá sa implementovať smart voletky. Tu by som vám pozeral, púšťal aj video, čo vlastne má 56 sekúnd, tak to myslím, že zvládnete ešte. No on to vlastne celé o tom, že oni majú nejaký ten zero vision, či už vlastne ako najmenšie emisie alebo nulové emisie, alebo toto bolo, ak sa nemýlim, auto e-pace alebo f-pace, čo je vlastne ich elektrické vozidlo, tak tým pádom v podstate aj asi nejaký ten zero interactivity medzi vlastne človekom a autom, aby to bolo to auto čo najviac autonómne. Takže do tohoto autka spadá, niekomu sa to len nepáči, napríklad to nový Waze-ovi maximalistovi BTC, a čas ukáže, či autka má zmysel alebo nie, ale myslím si, že to je niečo, čo by mohlo aj zachytiť oko Elona Muska. Dobre, tak už tu hovorím, myslím, že nejakých 20 minút, možno že 15, a zatiaľ tu nemám žiaden komentár, akurát tak o Tomáša Pacalta, že to bola najväčšia sranda, myslím, že mal na mysli práve ten Digitex. No, bola to halúz, len myslím, že pre niektorých asi moc veľmi nie, ktorí tam natlačili svoje prachy hlavne na APH. No a teraz by som sa mohol rovno vrátiť, keď som hovoril o tej IoT. Tak to tu vidíme ako teraz na hodinke, to tam moc nebude vidieť, hej. Ale taká nenápadná sviečočka, keď tam je 30 minút, tak tu vlastne bolo vytredovaných 1 mega. Takže a aj keď toto môže byť v podstate len krátkodobý pohyb nadol, stále si myslím, že tam obrovské množstvo traderov vlastne bolo na tejto úrovni, ktorí mysleli si, že sa akumuluje a pôjde sa hore. No mám vlastne obrovský rejection na 200 daily moving average, takže zaostri sa. Čiže toto vidím proste na obrovský prásk, hej, že tu napríde chaos a bude sa to chytať niekde na 10 centoch alebo nižšie. A to sa dostávame vlastne k tomu, že keď sa ma pýtali, že kde mám objednávky, tak prvú myslím, že mám stále na tých 10 centoch, potom to tam pokračuje na 7, na 3, na 5, mám tam vlastne aj na 10 centu, hej, keď bude flash crash. Uvidíme, čo to bude, lebo už teraz to nie je tak veľmi overleveraged. Stále ten pomer 7,4 teraz to tu
Počkať, moment, to už si tak trošku protirečím, alebo toto ma prekvapilo. Keď si všimnete, tak tu na za jeden deň sme vlastne išli z pomeru 10 na 5 a boli sme teraz na 3, za 3 dní schopní ísť z 5 na prakticky 7,5, čo je práca s emóciami. To sú maximálne emócie, hej, a myslím, že to nedopadne vôbec dobre. Ale už tu mám otázky, tak poďme na to. Ale na ikon je aj tak BNB úspory som dal zaň v januári, keď bol za 5 dolárov plus vankujem na Binance a súčasný trend je znovu up, čo je super. Sadil som na kopíra grafu z roku 2013, co mi vyšlo takmer presne. Neviem, ktorý graf máš na mysli, tak BNB existuje hádam rok a pol, ak vôbec. Nejaký ten rok. A myslím, že momentálne je na ATH-čku, takže pokiaľ to máš, tak to asi predaj. Môj taký skromný názorček. Som rád, že patrí medzi ľudí, ktorí ešte budú môcť spomínať na čas, kedy vodič bol ten, ktorý rozhodoval vo vozidle. To som aj rád, lebo teraz ďalší ten krok je, že napríklad za chvíľku sa nám stratie aj volant, čo je, myslím si, že nepredstaviteľné pre niektorých, hlavne pre športových fanúšikov, alebo športových aut, čo som aj ja. Takže človek uvažuje doslova, že už by si aj tie možnože auta nejakým spôsobom archivoval súčasné, lebo to budú zácne kúsky budúcnosti vôbec akože sa pozerať na niečo také, ako je volant. Prosím názor na LTC. Technická alebo fundamentálna analýza. A graf, keď Bitcoin bol na 2013. OK. Tak neviem teraz, či si mal na mysli, že si pozoroval BNBčko voči BTC alebo voči čomu a tam tu myslím, že boli vlastne vlny, ktoré sa opakovali a neviem, akú podobnosť si tam videl, pretože tu nevidím žiadnu. Pokiaľ teda si tam nejakú našiel alebo podľa toho si tradoval, tak klobúk dole. Lebo ja tu v podstate nevidím nič iné ako vstupajúci graf, či už to je na voči dolároch. Hej, teraz neviem, keď si dám Binance. No, kebyže áno, jediné čo tu je, tak OK, je tu ATH-čko, potom to rúplo. Čo tu je korelácia s tým, hej, keď to, sa na to teda pozriem. Táto korelácia, mohli by sme to nazvať akože flash crash cez Mt. Gox. Dole, hore, hore. A takto to išlo smerom na tých, tu na to bolo 800, 1300 bitcoin, potom dole, 1, hop. Čiže korešponduje, áno, môžeme o tom hovoriť, ako nie je to samozrejme 1 ku 1, toto mám teraz daily. A takže v princípe to s tým súhlasí, ale ak si kúpil tu, tak ja by som načakal toto sem smer hore, smerom nahor. Ale dobre pre teba, že si kúpil vtedy, keď si kúpil. Čo si myslím o Kozmose? Tak Kozmos je proste projekt, ktorý fundamentálne z hľadiska toho, kedy bol ICO a na čo sa zameriava, alebo čím by mal byť prevratný, je do určitej miery identický s Tezos. A Kozmos má takúto svoju špeciálnu fičúrku, že by mal vlastne spájať blockchainy. Ja do toho teraz priznám sa fundamentálne veľmi nevidím, ale to ostro sledovaný projekt ako Tezos. A preto si myslím, že momentálny hype je proste len dočasný a takisto hovorím, nekupujte Kozmos, lebo sa dobre oserete. Normálne si akože počkať, vychillovať. Ja sa teraz pokúsim možno tu nájsť nejaký rozumný graf, čo by som niečo vyčítal. To čo vidím teraz pred sebou, tak asi vám tu nie neukážem, ale tu vidím nejaký v podstate na krátkom scale jednohodinovkách tu vidím funky hyperwave, ktorý teraz asi pravdepodobne znova dá ATH swing high na nejakých 5 a potom hrúpne znova dole a tam bude možno nejaký breakdown. Pri kapitalizácii 1 miliardy je tam
by som povedal, až príliš veľké nadšenie, ktoré malo už dávno skončiť. Takže počkajme si na to, keď Bitcoin pôjde dole a uvidíte, jak emócie zafungujú a ľudia sa budú predbiehať, aby to rýchlo predali. Čiže Cosmos, zrovna to počiarknuté, sledujú určite projekt. Je to kvalitný projekt, ktorému verí a hádam celý, by som povedal, kvalitný Twitter, nazvom takto tých ľudí, vrátane mňa a sledujem Cosmos, ale momentálne ma cenovo nezaujíma. BTC Resistance a Weekly Nazar, pôjdeme pred cez 5500, ako môžeme kľudne, môžeme ísť aj na 6000 a na 6500. Vidím to tak, že niekedy v prebehu mája, alebo teraz tie pozície navýkli, nemyslím pozície, pohyby navýkli sú v podstate do strany. To teraz keď sa pozerám na Bitstamp, tak čo? Jeden týždeň, druhý týždeň, tretí týždeň, štvrtý týždeň. Čiže kľudne ešte môžeme ísť mesiac do strany. Teraz sme vlastne v tejto formácii boli koľko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a rúplo to. Presne toto ešte sa môže zopakovať, aby som kľudne typoval, že nasledujúci mesiac pôjdeme do strany alebo jemne hore, sem nahor, kde kopec ľudí naskáče na long, zmení sa nám vlastne pomer longovo či shortom. Možno ešte príde ešte nejaký dočasný spike, že hop, čo sa stane s Tetherom a tam vznikne nejaký leverage, čím vlastne si otvoríme vrátka na shorty, respektíve na medvede a šup ho na nejakých tých 2500 alebo nižšie, hej, tu na fakt to typujem na tých 1700-1800. To, čo sledujem orderbooky na Bitstamp. Bitstamp má veľmi stabilné orderbooky, to si pamätajte a je to príliš zaujímavé sledovať, teraz keď vám to ukážem, to by ste si museli pamätať jak ja si to pamätám, ako keby to bolo včera. Hej, keď my sme vlastne boli tuto niekde dole, tak tie orderbooky boli vlastne plné od 2000, 2500, 2800 a tak ďalej. A dosť veľa z toho sa vyprázdnilo, tak typujem, že ten objem sa presunul vlastne na túto pumpu, smerom nahor. A jediná veľká objednávka, hej, je už teraz na úrovni 4700. Čiže všetky takéto veľké objednávky v objemoch 1500, 2000 bitcoinov boli v podstate nižšie. Ešte raz ako hovorím, dajme tomu úroveň 3000, 2500, 2000 a nižšie. A teraz pôjdeme dole. Pozerajte, čo tu vidíme. Ani jedna z nich není nad 1000. Toto, čo tu vlastne vidím, tá najbližšia, najväčšia je nejakých 3000. Hej, to vlastne rúpne 219. Tu navidím nejaký stop možný. Ak prelovíme 2600, tak kedy vlastne tu tá celková bariéra sa nejako zastavuje. Tu býva vždycky mať taký signál, úroveň, ktorú sadujem. Že sa tu prestreli, vznikne proste nejaké to momentum, ktoré sa dá využiť. Pokiaľ pôjdeme ešte nižšie alebo zastavíme tam, tak typujem to niekde vlastne tu na 400, 500 bitcoinov, 1600, 1700, ďalšia úroveň. Je to veľmi zaujímavé sledovať ten Bitstamp a myslím si, že to bude kľúčová burza pri tom, kde sa zastavíme. Zaregistroval si si alebo mal si v Merku posledný týždeň Volt? Netuším, čo to je. Čo hovoríš na BTT? To ani radšej nechceš vedieť. To držíš pod slovom v ruce kryštálovou kouli, ne? Neviem, ako to myslíš, Rudolf. Kryštálovú gulu nemám, ale novelous vidím. A myslím si, že aj to môžeme teraz rovno ukončiť, tento stream. Alebo ani nie. A počkáme ešte na nejaké ďalšie vaše otázky, alebo nejakú poslednú otázku. Tensor Charts. Sledujem stamp cez Tensor Charts. Čakám na ďalšie otázky ešte, lebo toto prišla ešte predtým, ak som to povedal, typujem. Tensor Charts. Ten je vždy presný, tam to pekne filtruje. Hej, stamp opäť opakujem, proste fiatová burza, regulovaná. Tam nakupujú proste veľkí ľudia. Tam sú proste big money. Mimo vlastne OTC.
Čiže vždycky Tensor Charts. To sú také informácie, ktoré pravidelne nasávam, proste sledujem ten bitstamp, sledujem samozrejme sentiment na Twitteri. A celkovo si tak skladám skladačku vlastne toho, čo je reálne. Takisto do toho aj komponujem takú zaujímavú vec. A volá sa to v podstate, že či už je to astrológia, alebo je to vlastne aj numerológia. Pre niekoho môže, že sci-fi, alebo v podstate filozofia, nesmysel a tak ďalej. Pre mňa sú to úzko späté súvislosti, ktoré majú nejaký majú nejakú súvislosť alebo prepojenie, už len samotné čísla, na ktoré sa pozeráme každý deň, sú výsledkom vlastne nášho myslenia. Hej. Čiže už to je vlastne, môže to byť magické čísla, môže to byť diabolské čísla. No za tým sa skrývajú tiež nejaké informácie, komunikácie, len teda čísla sú tie, ktoré sme si vytvorili na náš vlastný obraz, aby sme vedeli vlastne uchytiť tú určitú realitu, úroveň reality. Čiže zaujímavá vec, a numerológia, čomu sa venujem aj teraz a plánujem sa venovať aj naďalej. Promiň, nejde mi stream pretrače, ale říkal si, že už podľa všech dát neočakávaš ďalší veľký pokles, ale jasne, že očakávam. Neviem, čo považuješ za ďalší neveľký pokles, ale pre mňa nie je veľký pokles, keby sme išli na $2,500 alebo 1,600 alebo 1,700. Čiže toto sú vlastne moje targety. Ale celkovo tie čísla nie sú reálne, pretože nie sú podstatné a hovorím to preto, aj napríklad, že portfólio mám pozostavené len s autou a auty v podstate sú niektoré teraz sa tvária, že vlastne akumulovali, ale nereagovali na ten rast 100% na súčasnú úroveň. Čiže tam tá priepasť sa ešte prehlbila. Jednoducho. Martin Krušina. Nie je lepšie kumulovať, než čakať na dno? Rob to, čo ti vyhovuje. Ja teraz nenakupujem, pretože môj taký ten životný experiment, ktorý som vždy som vyšiel proti tej energii, bol taký, že som veril v určité dno, moje predstavy sa vždy naplnili. Len som nekonal podľa nich, alebo nechal som sa zlákať emóciami. Preto idem teraz s energiou, ktorá mi hovorí, že dno ešte nebolo, je neracionálne, aby sme teraz išli proste up. A preto verím svojmu presvedčeniu, vnútornému pocitu, ale aj skúsenostiam, že príde ten čas pre mňa vhodný, kedy proste si poviem, že obetujem to, čo mám na bankovom účte, teraz v tomto momente má to pre mňa zmysel a nebudem proste kumulovať niekde na úrovni 5400, keď to môžem robiť za tretinové ceny, hej. A tretinové myslím teda sladom na alty, alebo na veľa kryptomen, ktoré proste pôjdu cez kapituláciu. Čiže pre mňa je lepšie si nastaviť teraz nejaké limitky a proste čakať a čakať a čakať. A vytvoriť si ten pocit, kedy vlastne dosiahnem svoj cieľ. V podstate vytvorím si aj precedens a dôkaz na to, že moje presvedčenia sú správne. Nemyslím tým ale v konkrétnych číslach, ale v tom, že niečo sa musí stať, to niečo kapitulácia a dokeď sa stane, tak a vytvorím si celkom kvalitný foundation na to, ako sa budem správať v ďalšom bull markete. Ten výstav na BTC nemal moc technickou analýzou a bez nejakých testov ísť ďalej sa mi nezdá. Dobre, fajn. Takže Tomáš Vincent píše, ďakujem Milan za fajn stream, máš sa zatiaľ. Tak týmto sa s vami lúčim aj ja. Dúfam, že sa vám aj ostatným vám stream páčil. Viete, čo máte robiť, keď sa vám páčil. A vidíme sa, hádam, niekedy pri ďalšom streamiku. Majte sa krásne. Učím sa s vami.